Ďalšie vydanie dneska si zahráme novú hru a to Real Boxing. Toto si nevšimajte. Je to peniaze, to nič nemusíte. A budeme bojovať s týmto mojím klaunom. Dáte na to video určite like, odber a keď chcete ďalšie také videa z Real Boxingu. Neviem, som vám vybral, lebo sú docela slabí. Za toho to musím platiť. Ale aby to bolo fair, teda ja si dám nejakého slabšieho, tam sa tohoto proti neviem komu, napríklad tomuto. Dáme si Maskovú Rusko, vybojoval Bojka, keď ho poznáte. Takže dáme fight a uvidíme, či toto vyhráme. Lebo je to ťažká hra docela. Musíte tu dosť stlačať všetko. A musíte to dobre načasovať. Ja som to dlho nehral. Keď som bol menší, tak som to hral viac. A teraz som to zabudol hrať. Nemám to dlho, pretože som to stiahol asi. A proste prvnou som stiahol a neviem to teraz moc to hru hrať, lebo som to zabudol, jak sa to hrá. Takže nesmejte sa mi v komentároch, dobré? To som naučil, že takto a teraz ping. Dobre. Som mu dal. A tu musím ho vybiť na KO, ale potrebujem na tie 3 kola. Takže keď sa uhnem, tak dostanem nejakú energiu a potom ho môžem silnejšie udrieť. Tá červená, toto je energiu si dáme a teraz puchneme, on mňa teraz pôjde udrieť. Tak a teraz ting. Táto červená má dosť obrovský damage. Tak, yes. Je to tam, ale ešte teraz uvidíme, že či sa postaví. Ešte to nemôžeme sa rádovať dopredu, lebo ešte nevieme, či sa postaví. Takže uvidíme. Nepostavil sa, poď. Ne, padni. Nie, on sa postavil. Ale tak to už je. Zatiaľ. Dve kolo vyhrávam. No, asi. Musím ho zabiť. Nezabíj, ale... Musím hľadať na KOčko. KOčko musím dať, dobre, takto som to myslel. Už tak spomalí. A potom môžem dať, teraz musím dobiť energiu. Ona pôjde udrieť a teraz ping! Teraz si dáme väčšiu energiu. By som mal energiu na to. Naserem. To na mňa odnemá. Takto. Teraz tak. A je vypnutý. Teraz keď sa postaví, tak ja už neviem. Tak skúsim to stlačiť, lebo keď sa stlačím, tak to rýchlejšie. Už bol KO. Koniec mi. A teraz vám ukážem, aké to je, keď bojujem s mojím klaunom. Uvidíte, jak bojujem s mojím klaunom. On má dosť strašne silné strely. Údery. A počkajte, toto vyhľadám, áno, tu je. To je on. A teraz si dáme najsilnejšie, tuším, že to je tento. Hej, no tento. Ale tam ešte jeden a sa to budem platiť. Nie sa chcem platiť teraz. Ale reálne peniaze nie je coiny. Teraz, toto je môj klaun, teraz čo tu je. Ja sa volám Seth Holden, neviem prečo. Teraz uvidíte, kladte. Tá sila, on má takú silu. A ping! Ale vlastne neuveriteľné. Proti jemu môže ísť hociaký bojovník. Aj tak vyhrá. Kladte. A teraz sa bude chcieť, tak, a teraz tak. Na jednu ranu ho vypol, chápete to? A ping! Dostal KO. Toto už je KO 100%. To sa nedá postaviť. To sa nepostaví. Postavil sa. Dobre, silný. Ale aj tak ho vypnem o chvíľu zas. Tak, tak. A teraz keď sa trafím a udrie, tak jeho sa ping!
To bolo dobré. To, že kao musí stále nič, musí nejak drží. Drží sa, chlapec. Ale aj tak vypnutý bude až teraz. Za jedno kolo som mu už vypol 3-krát, chápete to? Za jedno kolo 3-krát. To sa nedá postaviť. On sa postavil. Ty kokos. Jaký silný. Ja to bude vypnutý po 4-krát. No poď už, veď kam ideš? Teraz bang. Poslednej sekunde vypnutý na 4-krát. Teraz keď sa postaví, tak už len 4-krát za jedno kolo som ho vypol. A KO. 4-krát za jedno kolo. KO. Taký silný môj clown. Takže vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.